Krčma je už tradične považovaná za miesto, kde sa chlapi dokážu porozprávať nielen o svojich manželkách, ale i o svojej práci. Vďaka podobnému rozhovoru sa 40-ročný muž z okresu Galanta dozvedel, že v Dunajsko-stredskom okrese je družstvo, v ktorom sa nachádza veľké množstvo osiva kukurice a 700 litrov prípravku na ošetrenie rastlín. K objektu pristavil svoje auto, prekonal uzamykanie a osivo kukurice spolu s postrekom odtiaľ ukradol. Materiál uskladnil vo svojom neobývanom dome na konci dediny v okrese Galanta. Z areálu poľnohospodárskeho družstva zmizlo 45 vriec osiva kukurice a 700 litrov prípravku na ošetrenie rastlín za viac ako 36 000 eur. Osivo kukurice v hodnote 3700 eur sa obvinenému podarilo predať za 2000 takmer ihneď, avšak zohnať kupcu na postrek už nebolo také jednoduché. Na základe zaistených stôp a zhromaždených dôkazov, ako aj priznania podozrivého, vyšetrovateľ obvinil 40-ročného muža z okresu Galanta zo zločinu krádeže. Vzhľadom na väčšiu spôsobenú škodu hrozí obvinenému odňatie slobody na 6 mesiacov až 3 roky.